Princíp sociálneho dôkazu spravodlivosti. Ak ľudia nevedia, ako sa správať v danej situácii, napodobňujú iných. Výborne. Tak funguje princíp sociálneho dôkazu spravodlivosti, ktorý má silu obzvlášť vtedy, keď sa odvolávame na správanie ľudí, ako sme my. Pri predaji výrobku alebo služby citujte názor svojich spokojných zákazníkov. Odvolávajte sa na predchádzajúce projekty, najlepšie na tie, ktoré ste zrealizovali pre podobných zákazníkov ako potenciálni kupujúci. Nemusíte dokonca ani príliš chváliť výrobok alebo službu, stačí, že spomeniete, koľko ľudí je s nimi spokojných. Naozaj to funguje, ak neveríte, spýtajte sa ich. Dakea Roof Windows for smart professionals.